Energetický upír. Energetický upír je človek, ktorý ti neublíži fyzicky, ale za to ti dokáže poriadne vyčerpať psychiku a emocionálnu energiu. Jeho taktika je často zákerná a neviditeľná, no jej dopady sú veľmi reálne. Takíto ľudia sa často sťažujú a kritizujú všetko a všetkých. Ich neustále frflanie ti vyciciava radosť zo života a necháva ťa vyčerpaného. Títo ľudia žijú v neustálej dráme a zveličujú problémy. Snažia sa ťa vtiahnuť do svojho chaosu, aby si im venoval čas. Často sú majstri manipulácií. Ich neustála potreba podporiť ti vezme všetok čas pre seba. Neustále potrebujú byť stredobodom pozornosti, vytvárajú si problémy a zveličujú situácie. Takže buď na pozore.